V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pokoj s vami. Vaša excelencia, otec biskup, dôstojní kňazi. Sme nesmierne šťastní, že ste prejavili ochotu prísť tu medzi nás do lona prírody. Nachádzame sa v areáli bývalého letohradku Sanssouci, čo v preklade znamená bez starosti, ktorý v rokoch 1773 až 1775 založil tunajší zemepán gróf Štefan Čáky. Letohradku dominovala kaplnka zasvetená svätému Štefanovi, uhorskému kráľovi, ktorá povstala z ruín v obnovenej podobe. Členovia občianskeho združenia Sanssouci Letohrádok na čele s predsedom Ondrejom Frankovičom a za pomoci občanov, darcov a dobrovoľníkov pomohli za ťažkých podmienok zrealizovať projekt na jej rekonštrukciu. 2023 bola kaplnka požehnaná levočským dekanom dôstojným pánom Majcherom. V súčasnosti slávi 250. výročie od jej založenia. Vaša excelencia, vaše slová
okrem iných pri vysvetení krížovej cesty vo Vysokých Tatrách, aby si aj duša ľudská povedala, ach, ako je tu krásne, nech sú aj pre nás symbolom duševnej pohody, pokoja a úcty k hodnotám prírody, ktorú nám Pán Boh dal z lásky. Vaša modlitba a prosba o pomoc Ducha Svätého nás povzbudí k vytrvalosti a dá nám silu na našej ceste, ktorá bude slúžiť pre radosť blížnym a nám na spásu. Nech nám v tom pomáha dobrotivý Boh. Otec biskup, vitajte. Ďakujem pekne. Zároveň chcem privítať splnomocnenca ministra školstva a bývalého štátneho tajomníka pána Slavomíra Partilu a generálneho štátneho radcu pána Marcela Ševčíka. Ďalej vítam medzi nami starostku obce Iliašovce, pani Anu Frankovičovú, ako aj vás všetkých tu prítomných. Ďakujem za slova privítania a teším sa, že sledujete médiá, lebo to som povedal do televíznych kamier o tej krížovej ceste, že je to aj pre posilnenie duše. Srdečne pozdravujem vášho pána farára, Františka, aj vzácnych hostí, tu prítomných. A najmä vy ste mi povzbudením, že v takom veľkom počte ste tu prišli, pretože to počasie je vrtkavé, že nevieme, ako skončí, ale jedna vec je istá. Horúco nám nebude. No, takže toto je isté, že nemusíme sa báť, že bude páľava, len prosíme dobrotivého Pána, aby to počasie nám vydržalo. Na tomto vzácnom mieste začíname sláviť svätú omšu. Tak, ako ste tu obetovali čas, silu, kým ste tu prišli, dorazili na toto miesto, tak nech táto vaša náma a obeta je požehnaná. A tak na tomto posvätnom mieste pri kaplnke slávme svätú omšu s čistým srdcom, prednášajme tu svoje modlitby, prosby za našich drahých, na svoje úmysly, ale robme to s čistým srdcom, tak vo chvíľke ticha oľutujme svoje hriechy. Vyznávam všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zrešil myšlienkami, slovami, skutkami. Moja vina, moja preveľká vina. Slavenú Máriu, vždy Pannu, všetkých anielov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa, Pán Boh. Nech sa nad nami zmiluje všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do večného života. Amen. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Modlíme sa. Bože, Ty si nás vykúpil a prijal za svoje deti. Dobrotivo zliadi na svojich synov a dcéry, aby všetci, čo veria v Krista, dosiahli pravú slobodu a večné dedičstvo. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh, a ste Božie a kráľuje v jednote Ducha Svätého, po všetky veky vekov. Čítanie z listu svätého apoštola Pavla Kolosanom. Bratia, ako Boží vyvolenci, svätí a milovaní, oblečte si hlboké milosrdenstvo, láskavosť, pokoru, miernosť a trpezlivosť. Znášajte sa navzájom a odpúšťajte si,
ak by mal niekto niečo proti druhému. Ako Pán odpustil vám, tak aj vy. Ale nad všetko toto majte lásku, ktorá je zväzkom dokonalosti. A vo vašich srdciach nech vládne Kristov pokoj. Preň ste aj povolaní v jednom tele. A buďte vďační. Kristovo slovo nech vo vás bohato prebýva. Vo všetkej múdrosti sa navzájom poučajte a napomínajte a pod vplyvom milosti spievajte Bohu vo svojich srdciach žalmy, hymny a duchovné piesne. A všetko, čokoľvek hovoríte alebo konáte, všetko robte v mene Pána Ježiša a skrze Neho vzdávajte vďaky Bohu Otcovi. Počuli sme Božie slovo. Bohu vďaka. Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Lukáša. Ježiš povedal svojim učeníkom: Vám, ktorí ma počúvate, hovorím, milujte svojich nepriateľov, robte dobre tým, čo vás nenávidia, žehnajte tým, čo vás preklínajú a modlite sa za tých, čo vás potupujú. Tomu, kto ťa udrie po líci, nadstav aj druhé. A tomu, kto ti berie plášť, neodopri ani šaty. Každému, kto ťa prosí, daj, a ak ti niekto niečo vezme, nežiadaj to naspäť. Ako chcete, aby ľudia robili vám, tak robte aj vy im. Ak milujete tých, ktorí vás milujú, akúže máte zásluhu. Veď aj hriešnici milujú tých, čo ich milujú. A ak robíte dobre tým, čo vám dobre robia, akúže máte zásluhu. Veď to isté robia aj hriešnici. A ak požičiavate tým, od ktorých to dúfate dostať naspäť, akúže máte zásluhu. Veď aj hriešnici požičiavajú hriešnikom, aby dostali naspäť to isté. Ale milujte svojich nepriateľov, dobre robte, požičiavajte a nič za to nečakajte. Tak bude vaša odmena veľká a budete synmi Najvyššieho, lebo on je dobrý aj k nevďačným a zlým. Buďte milosrdní, ako je milosrdný váš Otec. Nesúďte a nebudete súdení, neodsudzujte a nebudete odsúdení. Odpúšťajte a odpustí sa vám, dávajte a dajú vám mieru dobrú, natlačenú, natrasenú. Vrchovatú vám dajú do lona. Lebo akou mierou budete merať vy, takou sa nameria aj vám. Počuli sme slovo Pánovo. Milí spolubratia, v kňazskej službe, vzácni hostia, aj predstavitelia verejného života, zasvetené osoby, milé sestry, srdečne pozdravujem aj našich bratov a sestier Evanjelickej cirkvi Augsburského vyznania a aj ďalší, ktorí ste tu. Drahí bratia a sestry, pred niekoľkými rokmi na slovenský knižný trh bola uvedená knižka veľmi obľúbená v Amerike, bestseller s názvom Chatrč. Neskôr tejto knižke sa dostalo aj filmového spracovania. Ja som knižku aj prečítal, aj som film videl. Knižka sa mi viac páčila ako to filmové spracovanie. Len krátko priblížim dej, možno naozaj mnohí ste túto knihu čítali. Nie je to z katolíckeho prostredia, je to istá fikcia, ktorú robí autor. Dej je, že otec Mackenzie príde brutálne o svoju malú
myslím 5-6 ročnú dcéru, ktorú mu unesú a usmrtia. Po tomto hroznom čine otec sa uzavrie do seba, zanevrie nielen na svet, ale najmä zanevrie na Pána Boha. Obviňuje vnútri svojho života Pána Boha, že on je za to zodpovedný. A potom deje taký, že dostane list, akoby pozvanie na osamelú chatrč do samoty, aby sa tam stretol s Bohom. Boh sa chce s ním stretnúť. A je to tak vykreslené, tak veľmi ľudský, že tie jednotlivé osoby Najsvätejšej Trojice majú takú ľudskú tvár jednej Američanky afroamerického pôvodu a jednej možno skôr takého azijského pôvodu. To už je fikcia toho autora, lebo Boh nemá telo, hmotu, iba Boží syn Ježiš Kristus, ktorý sa stal človekom. Ale so záujmom som si prečítal tú knihu a pamätám si na jednu scénu, keď ten otec plný tej bolesti, horkosti, a vieme si to, ak ste prešli nejakým podobným trápením, bolesťou, predstaviť, že to zanevretie na Pána Boha, ten hnev, zloba na Pána Boha, tak v jednej scéne vedie rozhovor, kde sa ho Boh pýta. Mackenzie, otec, tak sa volal. Chcel by si život bez starosti, bez bolesti, bez trápenia? A on tak vykríkne zúfalo, áno, chcel. A Boh mu povie, ale taký život neexistuje. Taký život neexistuje. Spomínam to preto, lebo vždy je to v ľudskej túžbe. Mať život bez starosti, bez bolesti. Taký život, drahí bratia a sestry, neexistuje tu na zemi. To by sme už potom boli v nebi, v raji. Preto možno aj názov tohto miesta bola taká túžba, taký výkrik toho ľudského ducha, ľudskej duše. Sans souci, bez starosti. Že kto príde tu na toto miesto, takže si trošku odýchne, načerpá život, načerpá síl. Keď to vzniklo pred 250 rokmi, tu táto lokalita, Letohrádok a všetky tie budovy okolo aj s kaplnkou. Ale dobre vieme, že po návrate aj vy, keď tu prídeme na toto miesto, povieme krásne miesto, pokoj duše, nádherné výhľady, že naspäť nás čaká život ďalej. Že toto je také na oddychnutie, na čerpanie síl, ale nie je tvoj život sans souci, bez starosti. Že ten život so starostiami je. Nenájdeme taký život. Preto sme na tomto mieste, aby sme si trošku možno odýchli, potešili dušu, načerpali síl, ale možno najmä preto, že nie sme na tomto mieste, preto aby sme prosili Pána Boha, že Páne, chcem život bez starosti. Ale sme na tomto mieste, aby sme povedali, daj mi silu, aby som tie starosti zvládol. Aby som tie starosti, bolesti, kríže niesol alebo riešil správnym spôsobom. Preto sme tu. Ak tu niekto príde, že chcem utiecť z reality, chcem utiecť zo života, utečieš na pár minút, na pár hodín. Ale život bez starosti nenájdeme. Spomínam si tiež na moju rodinu, veľmi vzácneho kňaza, ktorého mnohí poznáte. Bol to monsignor Viktor Trstenský. Bol farárom v Starej Ľubovni v rokoch 69-74 a potom dlhé roky na odpočinku v Trstenej, kde býval v rodnom dome, kde sa teda narodil, pochádzal a veľa aj písal proti vtedajšiemu systému, režimu. Niektorí ste aj určite poznali, osobne navštívili, alebo jeho knihy Sila viery, sila pravdy, Nemohol som mlčať a tak ďalej, ktoré napísal. Keď som k nemu chodieval, tak mi povedal príbeh zo svojho života. Mi hovorí, Ferko, keď som bol prvýkrát zavretý, do basy som šiel, tak som sa búril voči Bohu. Že bol vo väzení, najprv v Žiline, potom na Pankrác do Prahy a ďalšie väzenia, ktoré prešiel. Hovorí, že prvú noc, ktorú som strávil vo väzení, toto mi hovoril osobne,
som reptal voči Bohu. Bože, urob, aby tieto múry spadli. Bože, urob, aby ma vypustili z väzenia. Nech tieto dvere a múry a železné kovové dvere padnú. A potom som si povedal, aký som nerozumný. Aký som ja naivný. A urobil takúto vec, hovorí, vytiahol som z reverendy kríži, ktorý som mal na ruženci, urobil som ním kríž do steny väznice, do tej basy, do tej cely, kde bol, a povedal som Pánu Bohu, neprosím ťa o to, aby tu padli tie múry väzenia, ale daj mi silu, aby som čokoľvek príde znášal. A toto je aj náš postoj, drahí bratia a sestry. Tu sme na tomto mieste sans souci. Nie preto, ak niekto príde, daj mi život bez starosti, daj mi život bez bolesti, tak aj my sa zasmejeme, možno aj Pán Boh sa zasmeje a povie, ale taký život nie je tvoje. Ani môj syn, ty moje dobré pozemské dieťa, nebol ušetrený bolesti do konca smrti. Ale sme tu preto, aby sme povedali, daj mi síl. Aby to, čo ma čaká v živote, to, čo prichádza, som s tvojou pomocou, s tvojím požehnaním tak robil, riešil, aby o tvoje požehnanie som nikdy neprišiel. A nádherné je dnešné Božie slovo. Keby som mohol, tak vám poviem, až by sa to žiadalo, zarámovať ho do každej rodiny na dvere, aby sme ho mali každý deň pred očami. Chcem vás povzbudiť, že tie slová, ktoré dnes to Božie slovo zaznelo, že to je taký program. Ako keď vláda sa predstaví a povie, toto je naše programové vyhlásenie. Tak tieto Božie slovo, ktoré zaznelo, to je programové vyhlásenie každého, ktorý povie, ja som kresťan. Poviete, že ste kresťania, že ste veriaci. Nie? Tak je. Poviete, pán biskup, my sme veriaci, my tu veríme Pána Boha. Tak preto vás povzbudzujem a teraz to budem čítať. Tie slova. Že toto nech je náš volebný program. Nech je to naše programové vyhlásenie. Som kresťan, hlásim sa k Ježišovi a takto chcem žiť. Svätý Pavol nám hovorí, krásne prvé čítanie, ktorý hovorí, oblečte si hlboké milosrdenstvo, láskavosť, pokoru, miernosť a trpezlivosť do našich rodín. Nie s manželom, s manželkou, s deťmi, so susedmi. Stačilo by toto, keby sme každé ráno si obliekli trpezlivosť, láskavosť, miernosť. Znášajte sa navzájom a odpúšťajte si. Nadovšetko majte lásku. V srdciach majte Kristov pokoj. Poučajte sa, napomínajte, znášajte sa navzájom. Toto je volebný program. Ježiš na to je apoštol Pavol, ktorý hovorí veriacim do Kolós, to je dnešné Turecko. A Ježiš ešte predtým v živote hovorí učeníkom to, čo sme počuli. Milujte svojich nepriateľov. Modlite sa za tých, čo vás potrebujú. Žehnajte, nepreklínajte. Koľko reptania, koľko nadávok, vulgarizmu z našich úst. Z našich úst. A Ježiš nám tu hovorí, žehnajte, nepreklínajte. Modlite sa za tých. Ak milujete tých, ktorí vás milujú, akú máte zásluhu? Koľkokrát sa to nám stáva? Ako máme radi tých, ktorí nás majú radi? Ako máme radi tých, ktorí nám dobre robia? A Pán Ježiš hovorí, a to nie je veľké umenie. To dokážu aj tí, čo neveria v Krista. Ja to tak trošku prevrátim. Máme tu zástupcov ministerstva školstva, tak si pamätám na slova pápeža Františka, ktorý by hovoril kedysi, mal príhovor učiteľom. Všetci chcete mať žiakov, čo budú sami jedničkári. A pápež im povedal, aké je umenie učiť samých jednotkárov? Veď oni vám aj chcú sa učiť, aj druh, aj olympiády vyhrávajú všetko. Kde sa prejaví to umenie učiteľa? Keď dostane trojkárov, štvorkárov? A pápež povedal, tam ukáž to svoje umenie. Viete, že trénovať najlepšie mužstvo na svete pre trénera nie je výzva, ale odmena. Ale vytiahnuť futbalistov kdesi z 5. ligy do 1. To je umenie. A toto aj Ježiš nám hovorí, že ak žehnáte, ak modlíte sa, ak robíte dobre tým, ktorí vám dobre robia, no to nie je veľké umenie.
Ale tam sa popasovať a povedať, ten môj sused mi lezie na nervy, to sa nedá s ním vydržať už 20 rokov. A Pán nám povie, vidíš, skús byť kresťanom. Alebo tí politici, to sa už nedá počúvať, vulgárni, a čo si to toľko nadávajú, ako to takto môžu. A ty si aký? Preto som to, som vás pozval, aby sme sa my pozbudili. Nech toto sú slová zlatými písmenami vyrité nie na naše steny, do našich srdc. Jeden príklad, lebo aj s tým sa stretávame. Ďalší vám použijem, že niekedy my, kresťania, aj my podľahneme tým, lebo sme len ľudia. A tí druhí ako žijú, pán biskup? Pozrite sa, ako tí druhí žijú. Niektorí povedia, nechodím do kostola, lebo keď vidím, ako tí kresťania žijú v tom kostole, ja tam nebudem chodiť. Ja nebudem taký pokrytec ako oni. Tak radšej vôbec nebudem chodiť do kostola. A nebudem veriť ani v cirkev. Lebo pozrite sa, aká je cirkev. Krásny príbeh som počul, jednoduchý. Prišla jedna pani za pánom farárom a odkázala mu. Odchádzam z cirkvi. A prečo? Keď vidím tých pokrytcov, kresťania, ako žijú, nenávidia sa, nadávajú si, kradnú a potom ruky spínajú. Možno teraz odbočím z toho príbehu a poviem, je bolestivé, keď niečo na tom je aj pravdy. Nie? Že tomuto ruku nepodám. Nikdy, pán farár, nikdy sa s ním neudobrím. To radšej nebudem pod čiernu zem. A povedia, a pán Ježiš, evanjelium, kresťanstvo, nič? A ten príbeh pokračuje ďalej a pán farár hovorí, dobre, pani, skôr ako odídete z tej cirkvi, mám jednu prosbu. Zoberte si pohár plný vody a prejdite okolo kostola a doneste mi ho tu. Pani veľmi starostlivo vezme pohár vody, prejde, donesie a chváli sa pánu farárovi. Ani kvapku som nerozliala, pán farár. Všetko je tu. A pán farár sa jej pýta, videli ste tam tých detí, čo sa hrali pri kostole? Ako by som mohla vidieť? Však som sa sústredila na vodu. Dobre. A tie deti, čo sa tam pri cintoríne však som dávala pozor, ani kvapku som nevyliala. Aha. A tak toto robte, keď prídete do kostola. Sústredte sa na Pána Boha. Nie na druhých ľudí. Sústredte sa na Ježiša. Koľkokrát my prichádzame do kostola a pozeráme, ako tamten žije, čo ten robí, čo ten nerobí, ako by to mal robiť. Kde je tvoj pohár vody? Pani pochopila a zostala pekne v katolíckej cirkvi. Povedala, neodchádzam, rozumie vám, pán farár. Preto sa vrátim k tomu dnešnému Božiemu slovu. Nádherne. Apoštol nehovorí, nech sa druhí zaodejú milosrdenstvom, trpezlivosťou. Ježiš nehovorí, nech druhí milujú nepriateľov. My nemusíme, my len priateľov. Nech druhí žehnajú, my môžeme aj preklínať. Ježiš nám hovorí, vy milujte, vy odpúšťajte. A to je naše spoločenstvo. Preto som tu, drahí bratia a sestry, aby som vám povedal, toto miesto je krásne. Je sans souci. Je bez starosti. Život taký nie je. A to dobre viete. Ale sme tu preto, aby sme sa povzbudili. Pane, z tohto miesta rozídeme sa domov. Nechceme ukazovať prstom na druhých, ako majú žiť. Nechceme prstom ukazovať iných, že vodu kážu, víno pijú a iné veci. Ale na seba chcem ukazovať. Ja chcem byť ten milosrdný. Ja chcem byť ten, ktorý sa budem usilovať milovať druhých. Ja budem ten, ktorý nevojde z mojich úst nepekné slovo. Nebudem preklinať, budem žehnať. Aj vtedy, keď ma druhí budú prenasledovať. Aj vtedy, keď sa mi budú druhí urážať. Ježiš krásne povie, čo chcete, aby ľudia robili vám, robte aj vy im. Chcete, aby sa ľudia na vás usmievali? Tak sa usmievajme jeden na druhého. Ale to sa musíme my začať. Hej. Vy sa usmievajte, ja budem ako ocot, ako citrón. Ale vy sa usmievajte. To takto nefunguje. Chceme, aby nám ľudia pomáhali, pomáhajme. Nečakajme, že až keď dúry začne. Chceme, aby nám ľudia odpúšťali, odpúšťajme, udobríme sa. Chceme, aby boli druhí milosrdní k nám, budeme milosrdní k ním. Chceme, aby bol pokoj na Ukrajine, chceme. V Izraeli, Svätej Zemi, chceme. Ale máme my pokoj v srdci? Začnime tam. Koľko hodín predebatíme, že čo je potrebné, aby bol pokoj na Ukrajine a v rodine máš peklo. Ale ideme riešiť medzinárodný spor.
Ale so susedmi, to počká pán biskup so susedmi. Najprv treba Ukrajinu mier vyriešiť. Hej. Začneme tam, kde sme. Začneme týmito zlatými písmnami, ktoré mne je jedno, či je tu evanjelík, katolík, Kalvín, ateista. Lebo sú platné pre každého. Sú platné pre každého. Keď sa my zaodejeme trpezlivosťou, miernosťou, dobrotivosťou, svet okolo nás bude krajší. Lebo my budeme krajší. Nech nám v tom pomáha aj toto miesto, to naše stretnutie, táto svätá liturgia. Amen. Ak dovolíte ešte jedno povzbudenie, obdivujem tých ľudí, ktorí túto stávali a robili, že Štefan Čáky potom dal postaviť túto kaplnku a zasvetil ju svojmu patrónovi, Štefanovi. Ako inak. Dostal krstného patróna, tak si ho uctil, že zasvetí kaplnku svojmu patrónovi. Berme si od tohto príklad. Máte doma obraz vášho patróna nebeského, alebo sochu, alebo obraz? Ja svätého Františka mám. Pán tajomník vie aj pred dverami, aj vnútri, lebo to je môj patrón. To je dar. Učme sa aj tomuto. Viete, že vedeli to aj tí šľachtíci, aj iní, že vedeli si uctiť svojich krstných patrónov, takže postavili kaplnku a nezasvetili, že nejaké hlasovanie. Ja som dostal takéto meno, bude podľa mňa.
A my sme tiež dostali meno a páči sa mi také jedno vyjadrenie, že keď v Božom pláne, nie že my sme vybrali nášmu dieťaťu meno, ale že Boh už vedel, že raz toto bude tvoj patrón. Mne sa páči, že svetec vyberá meno tomu dieťaťu pri krste, nie naopak. Že on sa tomu tak hlási. Tak ja sa z toho teším, že tak svätý František Asijský, keď som sa narodil a bol som pokrstený, aké meno dávate dieťaťu, že aj ten svätý František z neba povedal, František sa bude volať po mne, hej, tam v nebi. Preto vás pozbudzujem, berme si príklad tohto miesta. To znamená, majte doma obraz, sochu, nejakú že svojho patróna. Príde návšteva, kto je to? To je môj krstný patrón. To je krstný patrón mojej manželky. To sú krstní patróni našich detí. Prečo? No lebo ste im také meno, ale ten svetec si to vybral. Vy ste sa preto tiež rozhodli, že aj takto si uctievajme našich nebeských patrónov. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie, za zorganizovanie. Uvidíme. Nech vás naozaj Pán Boh požehnáva v tomto úsilí zveľadiť toto miesto, aby ste tu prišli načerpať síl, oddychnúť, prosiť Pána Boha o silu, chváliť Stvoriteľa, toto krása týchto levodských vrchov a celej tejto našej lokality nádhernej Spišskej, aby sme potom sa vrátili a vládali ten život, ktorý nie je bez starostí, ale s Božou pomocou, s Božím požehnaním zvládať. Pamätajte, sústredte sa na pohár vody. Nie na ľudí okolo seba. Viete, čo tým chcem povedať? Na Pána Boha. Ako ja chcem žiť. Ako naša rodina chceme žiť. A podľa toho sa usilovať. Požehnanie príjmite. A aby som nezabudol, ministranti vám dajú môj obrázok po skončení svätej omši s modlitbou aj za mňa. Prosím o modlitby aj za mňa, aby som bol dobrým biskupom, aby sme boli dobrými biskupmi aj pre naše milované, drahé Slovensko. Pán s vami. Nech je požehnané meno Pánovo. Naša pomoc v mene Pánovo. Na príhor preblahoslavenej Panny Márie, na príhor svätého Martina, patróna našej diecézy, svätého Štefana, patróna tohto miesta i vašich nebeských patrónov, anielov strážcov. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Poďte v mene Božom. Spievam Bože chválu své.